Takže čo som to ešte chcel... Jo, toto. Čaute, zdravím všetkých herných hráčov, ja som Texor a vítajte pri ďalšom videu. No a dneska som sa rozhodol, že by som natočil niečo, čo poslednú dobu aktuálne hrávam a na čo mi akurát tak zvyšuje čas. A možno to už niekto pozná, možno nie. Prípadne niekto spozná, ak to neixne a bude o to zaujímať. Jedná sa o hru World of Tanks Blitz, čo je v podstate zmenšení na normálneho World of Tanks. Čo sú tanky, ako už môžete vidieť. A je to hra, pri ktorej posledne dosť trávim čas, ale ohľadom toho, že proste na nič zložitejšie nemám čas, trebárs ako na CS a takéto hry, kde musíte tráviť nejaký ten čas, aby ste dosiahli nejaký ten rang a niečo v tej hre proste dokázali. A ja už ako si poslednú dobu ten čas nejak nezvyšuje, tak už hrávam takéto hry, pretože už chodievam či už von do prírody a tak už mi ostáva čas v podstate len na toto a vždy keď tak večer zasadnem ku kompu, tak si pustím nejaký ten film a zapnem si konkrétne túto hru, pretože to je celkom dobrá oddychovka, aj keď niekedy sú to brutálne nervy, ale zväčša je to taká príjemná oddychovka. Taktiež som vybral nízky tier, aby som nehovoril z cesty a viac sa sústredil na to, na čo hovorím, ako na to, čo robím v tej hre, takže ak budem robiť somariny nezmyselné, tak ma ospravedlňte, ale potrebujem povedať nejakú myšlienku a nie teraz profesionálne hrať. No, v každom prípade chcel som povedať len takým informačným videom to, že dlhšiu dobu neboli nejaké videjka a ja to viem, ja som si toho vedomý, pretože nejak mi poslednú dobu ten čas na to fakt neostáva. A ak sú tu ľudia, ktorí ma odoberajú a niekomu sa toto video dostane, kto sem dal ten odber a nejaké videá odo mňa mu pomohli, tak som samozrejme rád a samozrejme bude to aj niečo pre ňoho, aby vedel, že ako sa situácia má, prečo vlastne ani teraz nejaké tie tutoriály, ani také ďalšie videá podobného typu netočím. Tak je to presne kvôli tomu, že teraz v podstate nemám nejak čas na ten komp a to je asi všetko. Ale v ďalšom prípade by som sa chcel venovať v tomto videu tomu, že som sa rozhodol, keď už túto hru hrávam, tak sem tam nejaké video, prípadne ak sa mi podarí, tak nejaký stream z tejto hry by som plánoval robiť. Takže kto hrávate túto hru a máte záujem si so mnou zahrať, tak kľudne ma kontaktujte. Na Wargaming sa volám Killer12, samozrejme také retardované meno, pretože som ešte chodil na strednú, keď som si ho dával a neviem, čo som si myslel. Ale Killer12 a na Steame som ako Texor, takže môžete ma kontaktovať, pokiaľ chcete. To má chuť si zahrať vlastne. No a to by bolo asi všetko, čo by som takto k tomuto dodal. A tie videá, čo by som chcel točiť, tak by určite boli nejaké tutoriály a všetko možné z tohoto vodka, pretože ma tá hra celkom chytila a pripomína mi taký ten old school toho vodka, ktoré bývalo kedysi na kompe, pretože je tu trebárs, kto pozná stará KV1S, ktorú už napríklad na klasickom vodku nezoženiete. A sú tu rôzne akcie na prémiové tanky. Nedávno skončila jedna akcia, ktorá bola na IS-2 SH, alebo nejak tak sa ten tank volal. Takže býva tu veľa takýchto akcií na tanky, osmičkové prémiové, čo sú krásne na zarábanie. Taktiež sú tu aj normálne tanky, ktoré si môžete kúpiť v normálnom obchode prémiovom. No a ja sa tu sústredím na toho Stuarta nepodareného, ale to už hádam vypnú. Niekto ma tu solí pekne z kopca, takže asi čo chvíľa pôjdem doslova k zemi. No, ale ako som vravel, chcel by som z toho robiť aj keď tak ten stream a jo, nie, to nemyslíš vážne. To sa mi práve nepodarilo, to čo sa mi podarilo. OK, no tak to musíme nejak prebrodiť na druhú stranu. A chcel by som robiť tie videá z toho, pretože vravím poslednú dobu v tej hre už v podstate len toto hrávam, nič iné a nad nami lúč. Takže koho by zaujímali videá z Blitzka, kto tiež hráva tak po večeroch, že má na túto hru jedinú časť, pretože je to také na oddychnutie a nie je to žiadny tryhard táto hra, tak môže si určite so mnou zahrať, pokiaľ chce. A môže ma určite v tej hre kontaktovať. A to by bolo asi všetko, čo by som chcel na toto videjko dodať. Samozrejme sa budem pokúsiť aj tie videjka robiť nejakej
nejakej tej pravidelnej dobe, aby som nie že vydám jedno video, potom začnem videa robiť jak na páse a potom sa na to zase vyfláknem, to určite nie. Takže plánujem tie videjka robiť aktívnejšie, ale z vodka tohto. Myslím, že s vodkom na počítači som už skončil na dobro, pretože posledne keď som videl, čo tam za updaty porobili, že tie Artiny proste, ja sa tu hrám asi na ponorku alebo na čo, že tie Artiny proste dávajú také stuny, dá sa povedať, takéto somarinky, tak už sa mi to vôbec, to vodko nepáči a už je to podľa mňa dosť veľká somarina, ok, tým dal hufnicu. Takže pekne mi dal, takže krásne ukončenie videa. Takže ak sa niekomu videjko páčilo, môžete zanechať ten like, prípadne tam šupnúť ten odber, aby ste mali tie novinky ohľadom mňa a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu, pravdepodobne z tejto hry, pretože už na iné mi nejak moc nezostáva čas a fakt ma dosť baví, takže vidíme sa na budúce pri nejakej ďalšej hre, takže sevas a buďte herní. Čus.